Ahoj, Miloško. Dobrý deň, teta. Aká teta? Čo sa ti stalo? Vy ste moja mama. Miloško, dobrý vtip, nevymýšľaj, sadaj, obed je na stole. Miloško, čo robíš? Počkaj, ty to myslíš vážne? Tebe sa niečo stalo? Zase si spadol z bicykla, však? Išiel si príliš rýchlo. Teta, ja si teraz nepamätám ani svoju poslednú revolúciu. Nie je to to, čo bolo pred 5 minútami. Teta? Revolúciu? Miloško? Pamätám si len, ako som išiel na Bicykli? Áno, a potom som videl taký krásny kameň, išiel som sa poň zohnúť za jazdy a zrazu som tu. Nemyslíš vážne. Počkaj tu, hneď som späť. Ocko, Miloško prišiel o pamäť. Dobre. Aké dobré? Jejda, počkaj, to je hrozné. To znamená, že si nepamätá nič z tej slovenčiny, čo som sa s ním posledný týždeň učil na zajtrajšiu písomku? To si musíme overiť. Takže, Miloško, čo je toto? Nie. Papier. To je papier a toto je pero. A teraz mi napíš niečo. Hocičo. To je čo? Revolúcia. Ach, pomoc. Budem diktovať. Píš. Mama má Emu a Ema má mamu. Hotovo. On zabudol písať. No nič. Ideme na to. Na čo? Ideme ťa naučiť písať za pár hodín. Chlapci, tak čo? Už pritom sedíte 3 hodiny. Maminka, diktuj. Píš. Brontosaurus a brontosaurica majú malé brontosauríčatá. Tak. Miloško, máš to správne. Napísané bez chyby. Miloško, máš to správne. Tebe sa vrátila pamäť. No, ani by som nepovedal, maminka. Miloško, prečítaj mi, čo si napísal. A čo ja viem, čítať som sa ešte nenaučil. Miloško. To nie je to vtipné. A kam ideš? No prečo sa hrať hry? Lebo zajtra z tej písomky podľa vašich výrazov asi nič nebude.